Obvinený bývalý šéf policajtov Milan Lučanský zomrel vo veku 51 rokov. Včera podvečer si v prešovskej väzbe siahol na život. Našla ho väzenská stráž, keď mu doniesli večeru. Stalo sa to aj napriek tomu, že policajného generála častejšie kontrolovali a popoludní s ním hovoril psychológ. Šéf justičných strážcov vylúčil pochybenie svojich ľudí, no zároveň rezignoval na svoju funkciu. Generálny prokurátor nariadil dôkladné vyšetrovanie. Včerajší deň Milana Lučanského v prešovskej väzbe nenaznačoval, že večer budú mať poplach. Policajný generál bol na vyšetrení u väzenského lekára. Následne o 13. hodine mal rozhovor so psychológom. Bol pravidelne monitorovaný, kontrolovaný v zmysle príslušného predpisu z pohľadu zvýšeného dohľadu. 16.30 bola kontrola. Komunikácia s obvineným a 16.39 proste bolo zistená daná udalosť. Zatiaľ to vyzerá tak, že sa obesil, kým mu priniesli večeru. Justičná stráž ho oživovala, pomáhali aj záchranári. V kritickom stave sa ho ujali lekári prešovskej nemocnice. Nemá k tomu žiadne vyjadrenie, ani sa k tomu nejde nejak vyjadrovať do budúcnosti. Milan Lučanský sa dostal do väzby po akcii Judáš. Zatkli ho pre korupciu. Po troch dňoch za mrežami skončil v nemocnici. Dôvodom boli zranenia, ktoré si vraj spôsobil sám. Nešťastne zakopol a spadol na kovovú posteľ. Špekulácie, že už pred troma týždňami chcel policajný generál spáchať samovraždu, kompetentní odmietali. S ohľadom na to, čo vieme teraz, tak je zrejme, že asi tu nejaké odhodlanie bolo aj v tom čase. Ale s ohľadom na to, čím sme disponovali a ako sme to vedeli vyšetriť a posúdiť, tak nič tomu nenasvedčovalo. To znamená, teraz sa bavíme o nejakom stave, ktorý nastal, ktorý je veľmi smutný. Realizované psychologické vyšetrenia a psychiatrické vyšetrenie, či už v Trenčíne, alebo v Prešove aj po návrate, jednoznačne nepreukázali žiadne náznaky nejakých samovražedných sklonov u pána Lučanského. Generálny prokurátor nariadil dôkladné vyšetrovanie. Chce, aby preverili aj postup väzenského personálu. Ak sa zistí porušenie právnych predpisov alebo iných povinností zo strany kohokoľvek, bez ohľadu na jeho postavenie, bude vyvodená právna zodpovednosť. Bez ohľadu na toho, o koho pôjde. Šéf väzenskej a justičnej služby stojí za svojimi ľuďmi, že v ničom nepochybili. No aj napriek tomu opúšťa svoju stoličku. Anton Gbúr a Peter Žatko, RTVS. Politici nad samovraždou bývalého policajného prezidenta vyjadrujú ľútosť. Očakávajú riadne vyšetrenie okolností tragického konca života Milana Lučanského. Ministerka spravodlivosti chce preto zriadiť špeciálnu komisiu. Opozícia žiada, aby Mária Kolíková odstúpila z funkcie. Šok, ľudská tragédia či tragická udalosť. Tieto slová použili najvyšší ústavní činitelia a ďalší politici v reakcii na policajného ex-prezidenta Milana Lučanského, ktorý si siahol na život. Rodine vyjadrujú úprimnú sústrasť. Úmrtie bývalého policajného prezidenta pána Lučanského je podľa prezidentky ľudskou tragédiou a všetky okolnosti, ktoré s ňou súvisia, treba rýchlo a do dôsledkov vyšetriť. Generálny riaditeľ zboru väzenskej a justičnej stráže Milan Ivan vyvodil osobnú zodpovednosť a odstúpil z funkcie. Ministerka spravodlivosti si myslí, že justičná stráž nepochybila. Chce zriadiť špeciálnu nezávislú komisiu, ktorá celú udalosť prešetrí. Oslovím tým parlament, aby v tejto komisii boli aj predstavitelia opozície, oslovím pani prezidentku, oslovím verejnú ochrankyňu práv, oslovím aj Slovenskú advokátsku komoru. Uvažujeme o oslovení výboru pre predchádzanie proti mučeniu pri Rade Európy, aby sme tu mali medzinárodného takéhoto člena. Aby bolo jednoznačne zrejme, že je tu komisia, ktorá je nezávislá a nestranná. Opozícia zriadenie špeciálnej komisie víta, rovnako aj odstúpenie riaditeľa justičnej stráže, no nestačí jej to. Žiada, aby zodpovednosť prevzala aj ministerka spravodlivosti. Zdôrazňujem, že nebol odsúdený a po takejto udalosti a zlyhaní štátu by som od nej očakával aspoň nejaký rešpekt a patričnú emóciu. A pevne verím, že po dnešnom dni a dnešnom podvečeri sa ministerka Kolíková zobudí a tak, ako sa v kultúrnej krajine patrí, podá demisiu. Ministerka spravodlivosti reaguje, že ak sa niekto rozhodne siahnuť si na život, nie vždy sa tomu dá zabrániť. Vyhlásila však, že svoju demisiu zvažuje. Toto je politická kauza. Proste je to tak. Ako súvisí to aj s politikou. A v danej súvislosti je dôležité, a tak to aj vnímam, že či dôveru verejnosť má, systém a právny štát aj
v to, čo vykonáva ministerka spravodlivosti. Ak by som mala za to, že opatrenia, ktoré boli uskutočnené, sú nedostatočné, tak to budem sledovať a postavím sa tomu čelom. Opozičný Smer z udalosti obviňuje premiéra Igora Matoviča. Tvrdí, že z viacerých vysokých funkcionárov bývalej vlády, ktorých polícia zadržala alebo obvinila, sa stali politickí väzni bez dodržania prezumpcie neviny. Matovič musí za tragédiu generála Lučanského tvrdopíkať, lebo udalosti okolo generála sú priamým dôsledkom toho, ako Matovič hrubo zneužíva právomoci vo funkcii predsedu vlády. Matoviča netreba odvolávať. Matoviča treba verejne vyhnať z úradu vlády. Robiť z tejto osobnej tragédie politickú tému, o čo sa pokúšajú niektorí opoziční politici, je prejavom absolútnej bezcitnosti voči rodine a prekročením všetkých hraníc politickej komunikácie. Ja sa k tomu za žiadnych okolností neznížim. Každopádne najväčší prospekt z nešťastia Milana Lučanského má mafia, ktorá mala strach, že proti nej bude svedčiť. Podľa prezidentky by žiadny politik nemal určovať vinu a nevinu obvinených a vyvolávať vášne. Rozhodovať má vždy súd na základe dôkazov v spravodlivom procese a s plným rešpektom k právam obvinených osôb. Katarína Vildová, RTVS. Meno si urobil ako člen tímu, ktorý dostal za mreže mafiánskeho bossa Mikuláša Černáka. Do čela policajného zboru nastúpil po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. V auguste odišiel do civilu. Začiatkom decembra ho jeho niekdajší podriadení zadržali v rámci akcie Judáš. Svedectvá tzv. Kajúcníkov hovoria o jeho údajnom zapletení v korupčnej schéme. Rodák z Popradu si prvýkrát oblekol uniformu na prelome 90. rokov. V zbore začínal ako pochôdzkar. Som si odšlapal svoj rok na uliciach, kde som mal ten prvý kontakt s tými pachateľmi. S postupom v kariérnom rebríčku prišla úloha rozbiť organizovaný zločin. Ako člen tímu pomohol zosadiť z mafiánskeho trónu Mikuláša Černáka. Pán Černák priložil mu pištoľ pod ucho. Kontakty v podsvetí ho priviedli na stretnutie s mafiánom Lajošom Šátorom v maďarskom pohraničí. Údajného strojcu masakra v Dunajskej strede po ňom nechal slobodne odísť. Neovláda maďarský jazyk, nebol som ozbrojený, dokonca som nemal ani služobný telefón. Jednoducho som nemal inú možnosť ako od tohto zákroku svojím spôsobom upustiť, nechá to tak. Po nástupe vlády Ivety Radičovej z polície odišiel. Pre vyhlásenia, že spolu s kolegami napomohol k úteku Karola Mela, sa s vedením policajného zboru súdil. Kým oni boli policajtmi, Melo bol sústavne na úteku. Keď odišli, podarilo sa nám ho zadržať. Nemám čo skrývať, nemám čo zatajovať. Myslím si, že za mňa hovoria výsledky. Do zboru sa vrátil za úradovania Roberta Kaliňáka. Pôsobil ako policajný viceprezident i šéf policajnej inšpekcie. Protesty po vražde novinára zmietli spolu s vládou aj vtedajšie vedenie polície. Šancu obsadiť ho najskôr dočasne, neskôr aj natrvalo dala Denisa Saková práve Milanovi Lučanskému. Policajným prezidentom bude ľavá ruka Roberta Kaliňáka. Pán generál Lučanský prešiel kompletnou finančnou kontrolou a dostal obnovenú previerku na stupeň PT, kde prešiel aj detektorom lži. Otázniky vyvolali jeho majetkové pomery. Apartmán na Floride či luxusná chata neďaleko Martina. Kritiku zožal i za rozpustenie tímu Kuciak. Faktom je, že polícia pod jeho vedením postavila údajných páchateľov vraždy pred súd. Nemohli sme vyslať jednoznačnejší odkaz pre spoločnosť, a to ten, že spravodlivosti nikto neunikne. S príchodom novej vlády začala NAKA zatýkať aj na najvyšších poschodiach. Milan Lučanský odišiel po nezhodách s ministrom vnútra v auguste do civilu. Trvalo niekoľko mesiacov a v putách niekdajších podriadených skončil aj Milan Lučanský. Na políciu sa po návrate z Chorvátska v decembri prihlásil sám. Súdkyňa ho poslala do väzby, aby neovplyvňoval vyšetrovanie. Obvinený je zbrania úplatku. Výpovede svedkov hovoria o korupčnom paušále. Za rok a pol vo funkcii mal zinkasovať viac než 500 000 eur. Milan Lučanský to vo výpovedi poprel. Jakub Prok, RTVS.